Sme do predného strihu, predného dielu pridávali 2 cm. Logicky musíme aj do zadného strihu pridať 2 cm do dĺžky nohavíc. Hej. Tak. No a čo ideme teraz urobiť s pásom? Keďže táto záložka, toto sedielko budeme prišívať sem do zadného dielu, takže vlastne ten pás je až tu. To isté sa deje vlastne v tej prednej časti strihu. Ten pás máme až tu. A to znamená, že ja ten dielik už viem, že pre moju klientku musím zmenšiť v páse o centimeter a v bokoch pridať centimeter. Keďže ideme zmenšovať, tak ideme nakresliť o centimeter menej v páse. Zoberieme v páse centimeter. Toto si musíme samozrejme preznačiť aj na túto našu spodnú záložku, ktorá bude určovať vrecko. A bok ideme rozšíriť o 0,5 cm. Takže teraz presne uvidíme to, že vlastne túto líniu, ktorú sme rozšírili, musíme pekne potom zúžiť o centimetrik. A to isté sa nám musí udiať na tej podsadkovej strane vrecuška. Takto budeme tvarovať to vrecuško celé. Tuto ho trošilinku začneme rozšírovať a musíme ho pekne zúžiť o centimeter. A tento strih to isté. Tuto zúžime a tu pokračujeme do šírky. Od toho 0,5 cm už potom pokračujeme tento strih až ku tomu kolenu. Hej, tuto budeme rozšírovať iba cez stehno trošku a do kolena už to dáme do stratená, lebo spodok už nechceme nohavicu rozširovať. Takže toto je predný dielik. Takto máme preznačený predný dielik. Vlastne toto je náš údaj. Tadiaľ to je strih. Ale tu pokračujeme až do pása. A takto isto si musíme urobiť zadný diel. Ideme v boku, tvarujeme bok nohavíc, to znamená v páse minus 1 cm a v bokoch plus 0,5 cm. Aby ste tak obrazne videli, hej, že plus minus sa tie boky dávajú tých 20 cm na strihu, takže kľudne aj v tejto časti nech je to 0,5 cm od pása dole. A ideme od pása, začíname rozširovať do dĺžky nohavíc cez bok, pokračujeme až ku kolenu. To je táto značka, to je presne to, že máme tu nakáto koleno. Toto nám určuje táto značka. Výšku kolena. Takže pekne krásne si zakreslíme, že toto je náš dielik, ktorý bude hotový. Tu je to číslo 3. Tieto dvojky sa nám tu stretávajú a vlastne tá dvojočka nám tuto sa takto bude zúžovať trošku, aby sa to pekne prepojilo. Čo ešte musíme so strihom urobiť je to, že po celom obvode musíme pridať švíkovú záložku, aby sme vedeli, kadiaľ máme strihať. Takže ja si pridávam na švíky centimeter, vy si kľudne dajte tiež centimeter alebo centimeter a pol, nechám to na vás, ale zase platí to isté pravidlo ako pri sukni, ako pri každom jednom strihu, že toľko, koľko si ja prinechám, toľko budem odšívať. Ja si prinechám 1 cm do celého obvodu. Tu nikde nemám prerušovanú čiaru, tu je všade vytvorený švík, takže do celého obvodu ja pridávam
centimeter na záložku. Kebyže to odstrihnem klasicky po tejto línii, už by som musela šiť po tejto línii a o toľko nám nohavica bude užšia. Takže ja si musím pridať nástrihu a potom viem, že strih na látke mi stačí položiť, nemusím rozmýšľať, kadiaľ pridám, kadiaľ uberiem, už len vystrihnem konkrétny strih na látke. Všade dookola pridám 1 centimeter a tu už logicky aj do celej dĺžky. Na nohaviciach a na sukniach a na šatách vo všeobecnosti platí, že na spodnú záložku si nechávame trošku dlhšiu, pretože niekedy chcem tú nohavicu predĺžiť, ak používam nejaký opätok, alebo možno skrátiť, keď budem chcieť členkovú dĺžku, ale vo všeobecnosti pridávam 4 cm na záložku. Keďže toto máme hotovú dĺžku nohavíc, pre klientku sme museli strih predĺžiť, nevadí, my si tu o tie 4 cm ešte záložku predĺžime. Môžeme si to takto spojiť. To je naša spodná záložka. A zase do celej dĺžky pridávame centimetrík na švík. Takto si preznačíme všetky súčiastky. Úplne všetky. Lebo každý jeden dielik, každý jeden potrebuje mať záložku. Každý jeden potrebujem odšiť. Takže ho zväčším o centimeter všade dookola. Úplne každú jednu časť. O centimetrik zväčším. Aby som mala čo odšívať. Ak si neprinechám záložku, nemám čo odšívať. Takto si to poznačím a každý jeden dielik vystrihnem.